Druhý faktor, ktorý je rozhodujúci, či pôjdete do spolupráce s nejakým network marketingom, je zázemie a podpora danej firmy. Pre mňa Superpatch je firma, ktorá je zameraná viac na online obchod. Čiže tak, ako sa to volá sieťový marketing, tak využíva všetky sociálne siete. A náš tím má veľmi dobre vypracovanú túto podporu, ktorú vlastne viete využiť tak, že po zapojení do spolupráce sa hneď dozviete všetky potrebné informácie a viete hneď od prvého dňa fungovať naplno. Pre mňa to bolo veľmi dôležité, pretože pracujem pri malých detičkách počas materskej dovolenky, takže nejaké výjazdy za ľuďmi sú pre mňa ďaleko náročnejšie. Pokiaľ by ťa toto oslovilo, presne takto ako mňa, tak vieš, že túto zázemie nájdeš. A ak chceš vedieť, čo znamená tretí faktor, ktorý rozhoduje o sieťovom marketingu, či sa do ňoho pridáš, tak ma sleduj.